Teraz máme plesovú sezónu. Chodíte na plesy? Nie. Ani ste nikdy ešte neboli? Nie, práve že. Prečo, nejak vás to tam neláka? No, nejak tak, že veľma toľko neláka. A čo sa vám tam, podľa vás, by sa vám tam nepáčilo napríklad? Kľudne, akože hocičo môžete. No to je skôr, že akože ani rodina, ani kamaráti veľmi nechodievajú, takže nás to tiež toľko nenapadlo, ako chodievať na plesy a tak. A keby vás niekto pozve na nejaký ples, šli by ste? No, možno. Tancovať, či rád tancujete napríklad? Ono, keď som bol menší, ale teraz už ani veľmi nie. Nie, kde? Že keď som bol menší. Áno, ale že či nemáte kam chodiť tancovať, lebo teraz už nie sú ani tak diskotéky, ako bývali kedysi. Keby ste si chceli zatancovať, viete, kam by ste šli? Možno žiari len do Moseka, co? A tam bývajú. Ale nechodím vám nikde presne takto často, takže. A keby ste teda prijali pozvanie na nejaký ples, tam sa treba slušne obliecť, to by vám nerobilo problém? Rád sa dávate do saka, do nohavíc? No, v celku som bol raz, ale no, neviem, ako by sa dalo, no. Hej. Asi ste nad tým nepremýšľali. Teraz, keď sme sa o tom rozprávali, tak začali by ste uvažovať o tom, že zajsi na nejaký ples a tam sa zabaviť v takejto forme? No, ja nie som veľmi taký spoločenský typ, takže by ma niekto musel veľmi presviečať, ale tak. Ale možno by ste sa nechali. No, možno by som sa nechal. Viete, čo sú plesy? Teraz no, je plesová. Je napríklad, ako, že sa pekne oblečieme a pôjdeme napríklad si s kamarátkami zatancovať. Uh-huh. Moja mamina bola tu na prečerom asi na plese. Uh-huh. A vy ste už niekedy boli na nejakom plese? Ja som bola, keď moja mamina mala svadbu, tak som bola. Uh-huh. A ja. Boli vystupovať, my a Nika. Áno? A čo, a ako ste vystupovali? Letkis. To je nejaký tanec? Letkis, hej. To sme mali v rámci družiny. Aha. No dobre, takže ste tam videli všetkých tých ľudí v tých hrobách. A tešíte sa, keď už budete chodiť aj vy na plese, už ako veľké baby? Áno. Hej. Ja ešte neviem, aké to je, no tak neviem, aká je moja predstava predtým. Na nejakú disku. Áno, presne. Radšej ja som bola vlastne aj tak teraz na plese, lebo ja chodím na tanečnú na novú baňu do Tiffany. A tam proste chodívame po plesoch tancovať, aj tie tance a všetci, keď sa na nás dívajú, to je strašne nepríjemné. Nerada vystupuješ? No, a to ma pre teba ešte toľko čaká. Ja keď som bola na dovolenke s mojim vlastným mocinom v Turecku, no tak tam bola taká disco a tam chodila taká teta po každom jednom hoteli, no tak sme tam boli raz a tam bolo asi viacej než 5 milión detí a 10 tisíc ľudí. Fíha, no takže na plesy ste tak pripravené ako dámy, ste spokojné alebo pripravené na to, že si dáte podpetky a dlhé šaty, hej? Tak ja mám aj teraz. A viete, že na takých plesoch napríklad býva aj tombola? Vieme. On má orcinov kamarát, no tak aj on tam bol, on sa volá s priezviskou a on dal do tomboli 15 Pro a to vyhrala mamina kolegyňa, čo bola pri nej, čiže mamina to skoro vyhrala a ona už hneď myslela na mňa, že mi to dá, lebo ja to potom tu živoli. Tak už len na nejaký iný ples a do nejakej inej tomboli, že? Chodíte na plesy? Nie. Ani nikdy ste neboli? Asi ani nie. A keby vás niekto pozval, išli by ste? Neviem, ja veľmi neviem tancovať, takže veľmi nechodím ani na plesy. Veď na plesoch sa napríklad aj je, alebo vyhráva tombola. To by vás nenalákalo? No, asi to není až tak lákavé veľmi, že by som podstúpil nejaký ples. Lebo bol teraz plochodrážny, nevideli sme vás tam, ani to vás nenalákalo? Viete čo, aj keď som jazdil, tak bývali plesy a asi v živote som na ňom nebol. Maximálne len pozrieť, takže nejak ma to neláka. Nejaká slečna by vás neukecala na ples? No a to možno ešte, hej, ale ešte sa nenašla taká. Takže tu je výzva. A vaši chodievali na plesy? Alebo videli ste to doma, že sa chodilo na plesy? Alebo vôbec nebola takáto kultúra plesová u vás? Bola kedy, keď sa im ešte chcelo, tak chodievali. Mhm. Čiže základ by tam bol, len sa treba odhodlať. No, povedzme to tak. Takže, či chodievate na plesy? Alebo ste chodievali niekedy? Mňa hudba nebavila, len knižky, história. A toto zdedil po mne aj vnuk. Ten je magister histórii v Nitre. A na plesoch sa nedá čítať, že? Ja radšej si láhnem kvôli tej ladvine, že si pustím ony
televízora. Čiže hudba vás nelákala, ani tanec žiadny? Nikdy v živote. No hudba, hej, vážna. Ale nie tieto, čo sa teraz tie vykrúcačky. Keď ste boli mladá, tak bývali také zábavy. Ešte chodievali ste tam s chlapcami, s dievčatami? Nepamätám poriadne, lebo to je už strašne veľa rokov. Ale to sme sa stretávali mládež takto, no, lebo tam bola reževrácia pri Krškanoch. No, to Horša sa to volalo. No, ja som tedy už mala aj dceru a my sme sa tam, lebo som kojila, tak sme sa tam schádzali a robili, vyprávali sa, kadejaký humor bol, no veľmi bolo dobre, bola kedy. Takže teraz už plesáte len v spomienkach? Už len, no. A chodíte plesať? Nie. Ani si nikdy nebola na plese? Nie. Nikdy. A ani nepôjdeš? Nie. A prečo? Lebo sme na to nemali čas. A keby sa našiel čas a niekto ťa pozve a povie ti, že pôjdeme spolu na ples, šla by si? Asi nie, lebo netancujem. A neodradilo by ťa náhodou aj, ja neviem, že dať si štekle a dlhé šaty a toto by sa ti páčilo? Áno. Ale tanec nie? Nie. Ale na plese sa aj napríklad, že večeria, vieš, že nemusíš stále tancovať, ani tak by si nešla? Asi nie. Ani tombola by ťa nenalákala? Dobre. A z vašej rodiny chodia na plesy, čo viem, bratia a tak, vaši chodili, keď ste boli malé? No naši áno, ale my nie. Nikdy vás nezobrali so sebou na plesy. Dobre, takže tanec nič, hej? Ani na diskotéku? Nie. Nikde? Ale bola kedy, za mladá, teraz nie. Musíš maminu zobrať niekde tancovať, dobre? Áno.